Všetko sa začalo tým, keď sa malý Petro zas narodil. Malý Petro vyzeral jak malý rentlík, vyzeral jak keby, že sa v niečo stalo, nikto nechápal, že čo to bolo. Vyzerá to tak, že jeho rodičia mali smolu, keď poradili takú malú stvoru. Už keď prišiel do školy, tak všetci ho nenávideli, všetci spolužiaci boli proti nemu, všetci proti nemu bojovali, všetci ho šikanovali a tak mu trebalo. Vyzeral jak malá opica a vyzeral tak, jak keby že vyliezol potkan na... Vyzeral tak malý potkan. Pery mal veľké jak tukan. Ja. Boxerské rukavice klokan. Bambavé nohy jak skokan. Proste škardý malý frkan. Do škôlky však nechodil. Veru, tupý bol jak debil. Malý, krpatý Egypťan. Vyzerá troška ako Satan. Keď bol však veľký, už sa mu darilo. To všetko preto, lebo vypil farbivo. Mal kamošov ako Batman. Bol to taký krpatý malý Scatman. Už 12 chcel ísť na brigádu. Nechcel ísť tam, tak išiel tam znovu v 15. Tak či tak mal iný plán. Chcel zarábať s tým, že by vyrábal aj zlaky. Chcel byť politikom, však klamať vedel toľko love, mal, že letel privátnymi triskáčmi na Maltu aj. No bohužiaľ mu začal závidieť, Fico, zastrel ho. Sice je to sad story, tak či tak, je to Pedro Leifer, navždycky.